chceme viesť cyklotrasu, ale nechceme porušiť ochranu vodných zdrojov. Naopak viacerí poslanci žiadali, aby Bratislavská vodárenská spoločnosť zvýšila ochranu vodných zdrojov, ktoré sú na Sihoti, pretože ich považujú za jedinečné. V tom bola zložitosť toho, že ak by sme zvažovali a teda rozhodli o vedení cyklotrasy cez ostrov Sihoť, súčasne by sme museli prijať opatrenia na ochranu vodných zdrojov, tie ale bude treba prijať aj tak, pretože viacerí poslanci upozornili na to, že situácia v súčasnej dobe nie je dostatočná. Čiže tá celá zložitosť sa premietla do tej diskusie, to poslanecké rozhodnutie vnímam ako impuls k tomu, aby nastúpili teraz konkrétne praktické kroky, týkajúce sa projektovania, týkajúce sa rokovania s vlastníkmi a snahu o realizáciu, etapovitú realizáciu cyklotrasy smerom na Devín. Vlastne mesto malo stanovisko BVS, to sme poznali predtým, že ona nesúhlasila s tým vedením cez Sihoť, a iný vodohospodársky ústav nesúhlasil s tým. Vodohospodársky ústav nám predložil odbornú analýzu, z ktorej vyplynulo, že neodporúča vedenie cyklotrasy cez ostrov Sihoť. Pán minister životného prostredia sa vyjadril, že nie je pripravený znížiť stupeň ochrany ostrova Sihoť. Jeho predchodca, pán minister Naď, takúto pripravenosť avizoval, že vtedy by bolo možné viesť, keby sa ten stupeň ochrany znížil. Minister životného prostredia upozornil na rizika, ktoré by prípadne ohrozenie vodného zdroja malo. Napríklad to, že sa 3 dní môže stať, že nebude žiadna voda, pretože sa bude skúmať jej kvalita. Ak by tam došlo k nejakému ohrozeniu, sú pravidlá, ktoré vyplývajú zo zákona, že sa musí skúmať kvalita vody, kým sa znovu vráti k spotrebiteľovi, a tam by mohli byť výpadky naozaj až trojdňové, čo sa jemu zdalo ako veľké riziko. Preto sa vyjadril tak, ako sa vyjadril, že by povolenie na zníženie stupňa ochrany ostrova neudelil. Pán primátor, nikto neodpovedal na otázku, čím by cyklisti ohrozili ostrov Sihoť. Na tú otázku neodpovedám ani ja. Ja som predložil poslancom argumenty pre vedenie cyklotrasy cez ostrov Sihoť. Predložil som argumenty, ktoré vedú vlastne proti tomu, to znamená, ktoré označujú toto v niektorých prípadoch za rizikové v tom, že by niekto mohol urobiť to, čo môže urobiť aj dnes, že jednoducho pristúpi k vodnému zdroju a znečistí ho nejakou látkou, ktorú nechcem špecifikovať, a budeme mať problém, ktorý som spomínal, že 3 dní nebude mať 170 tisíc obyvateľov vodu. Vy ste zo začiatku presadzovali, respektíve boli za, aby cyklisti. Mne sa to zdalo, že je to riešenie, ktoré by bolo z hľadiska vybudovania samotnej cyklotrasy jednoduché, lacnejšie, ale možno som nedostatočne v tom čase mal poznatky aj vedomosti o ochrane vodných zdrojov. Ja som si uvedomoval od prvej návštevy ostrova Sihoť, že je to skutočne dilema, ako súčasne zabezpečiť dva ciele. Vysoký stupeň ochrany a súčasne umožnenie vedenia cyklotrasy. Ukázalo sa, že na jednom mieste to nie je možné zladiť. Aspoň také odborné stanoviska sme dostali, preto poslanci dnes rozhodli o tom, že to pôjde mimo ostrova Sihoť. Ak by sa zabezpečil ten vysoký stupeň ochrany, tak potom by vlastne aj cyklisti mohli tady jazdiť. Hej? Áno, je to pravda. Je pravda aj to, že ten ostrov Sihoť je zatapaný. To znamená, že niekoľko dní v roku zaleje voda z Dunaja, keď Dunaj stúpne pri topení snehov a podobne. To znamená, vtedy by tam určite nikto jazdiť nemohol, pretože by to nebolo možné. Bolo by treba tie cyklotrasy čistiť. Toto sa v prípade situácie, keď sa vybuduje cyklotrasa mimo Sihote, jednoducho nemôže stať. Čiže má to svoje pre a proti, ja som to takto uviedol poslancom, tých dôvodov v prospech jednej alebo druhej alternatívy je veľa, ale sú tam aj tie minusové riešenia, to znamená tie dôvody, prečo by tá trasa tadiaľ viesť nemala.